Premiérová skúsenosť s Hyroxom. Hneď sme získali 7. miesto v zmiešaných štafetách, čas tesne nad hodinu, hodina 19. Čo to vlastne Hyrox je? Hyrox je v podstate kombinácia vytrvalostného behu, respektíve 8 kilometrových okruhov a 8 silových stanovišť, ktoré sa pravidelne striedajú. A myslím si, že preverí každého športovca v jeho aerobnej a anaerobnej vytrvalosti a sile. A jednoducho tá skúsenosť je na nezaplatenie, keďže tá príprava bola dosť pestrá a boľavá. A odhalili sme obaja vlastne s parťačkou, s kolegyňou svoje limity, kde sme sa vlastne v tej príprave hlavne sústredovali na prípravu čas strávený v anaerobnom prahu, či jednoducho bolo také riadené tréningy, tempové behy, intervaly dlhé, aby jednoducho ten mozog a tie tkanivá, svaly a všetky tie metabolické mechanizmy sa adaptovali na prácu vo vysokých tepoch, vo vysokom laktáte. A druhou neodmysliteľnou súčasťou prípravy bola simulácia silových workoutov, čiže tých stanovišť s prechodom beh, silový workout, beh, silový workout, kde vlastne sme trénovali tú vlastne adaptačnú metabolickú schopnosť vo vysokom strese, vo vysokom nasadení. A myslím, že sa nám celkom to podarilo, keďže to 7. miesto je celkom potešujúce, aj keď už dnes po tej analýze pretekovej vieme, kde sme zrobili nejaké chyby technické, hlavne v technike, v tých workoutoch, a možno v taktike celého preteku a vieme, že jednoducho ten limit ešte nebol naša hrana, či jednoducho sme odhodlaní ešte ďalej makať a chcem pozbudiť všetkých fanúšikov športu vytrvalostného alebo nejakých víziev. Naozaj Hyrox je dobrá skúška vytrvalosti, disciplíny, alebo jednoducho aj v tom tréningu to nie je len o voľných behoch, ale aj o intervalových behoch, nie je to len o nejakých silových jednoduchých workoutoch, ale o dynamickej vytrvalosti v sile, ktorú vlastne treba dlho opakovať, či už to je tlak saní, či to je ťah saní, alebo je to veslovací trenažér, alebo bežkovací trenažér, výpady, barpy, alebo nosenie bremena v behoch chôdzi v podstate a záverečne vlastne hody na lopty na terč. A myslím si, že preverí to každého človeka. A ja by som to tak prirovnal možno, že je to na úrovni medzi polmaratónom, nejakým crossfit súťažou alebo nejaké funkčné zaťažové cvičenia. Čiže jednoducho človek potrebuje mať tú anaerobnú, aerobnú silovú kapacitu. A mne to dáva veľký zmysel, vlastne taký ten hybrid prepojenia sily a vytrvalosti, taká motivácia aj do tréningu. A už dnes sa teším na najbližšie 2 mesiace na prípravu na ďalší Hyrox a zlepšenie tých parametrov, časov, ktoré vidíme, že sa dajú zlepšiť. Pozbudzujem všetkých, ktorí majú záujem nejakú výzvu absolvovať a posúvať sa ďalej vo svojich tréningových možnostiach.